Možno zapýtať, prečo točím tie videá, prečo robím osvetu o zdraví, emóciách, o dýchaní, o tom, čo prežívaš vo svojom vnútri. Je to jednoduché, pretože každý jeden deň prežívaš nejaké mentálne nastavenie. Každý deň ťa sprevádza určitá emócia, strach, hnev, tlak, smútok, hanba. Alebo pokoj, vďačnosť, radosť. A práve tieto emócie, ktoré v tebe bežia 16 hodín denne, určujú tvoj zdravotný stav. Určujú, ako sa cítiš a určujú tvoju realitu. To, čo žiješ vo vnútri, to sa prejaví na vonok. Nie o rok, ale často už dnes. A preto to robím, preto hovorím, natáčam, vysvetľujem, aby sa zamyslel skôr, než bude neskoro. Nie až keď príde choroba, depresia, vyhorenie, diagnóza. Mojou asi misiou je prevencia. Nie strašenie, ale prebudenie. Preto vznikol tento celý projekt Kód víťazov. Preto dávam von videá, preto dýchame, preto sa čistíme. Či si manažer, športovec, čokoľvek. A preto ti chcem povedať dneska len jedno. Zastav sa skôr, než ťa zastaví život. A ver mi, že ten ťa zastaví, ak robíš niečo nesprávne. Volám sa Tibor Michalko, som autor metódy Kód víťazov.